na YouTube, chlapec. Budeš na YouTube. Díky. Ako moji retardovaní spolužiaci. To napíšem. A retardovaný natáčač. Jasne. Kameraman. Natáčač. To je retardovaný chlapec. Natáčaj ho, akože ho tráfiť na kolejne. To sú moji retardovaní spolužiaci, je mi hrozne ľúto. Pozeraj, majinky, A retardovaný kameraman, ktorý si všetko... Natáčač, jaký kameraman. Natáčač. A to Marekovú. Pavkovi, to je najretardovanejší. Ďalší retardovaný. Že Pinďo sa volá. Milan Majker. To ide na YouTube, ty debil. No, to trochu ďaleko. To bude na YouTube, to bude na internet. Dobre, Pinďo. Ja to na YouTube. Čo z YouTube si na boom. Hm? 24 ZMO.